vítr snáší žmolky ptačích hovínek. Počkej, vypri vibrácie. Asistentky. Keď vás ponúkneme, bolo by to, že ako... Je Inku za... Ja, že kto to tu je, to je Inka. A ty si... Ja som ťa donesla na rekreáciu a nie na prácu. No a máme... Počúvajte. Vieš, že tu opiju zatiaľ, kým ťa donesem domov, čo tam vyložím. Vy ste nemohli byť náš sponzor pre C3. Usporiadávame 3. ročník volejbalového. Môžem. Môžete? 23. júla. Keď sa budete na mňa stále usmievať. Hello, guláš. Ale toto vidíme Guláš. Urobme to, aby nebolo veľa mesta. Ale my sa tu nezná, ako na svojej prvé. To je 23 možno aj. To je guláš. Koľko je to litrov? To Milý hovorí, teraz mi volá, že zavolajme, keď už bude hotový, dojdem. Že to naozaj. Aj, to sú darmožráči. Príprava nič, ale chceli by len jesť. Aha. Ale aspoň nech sa to stretnú pri najväčšom počte. Ozaj, na koľko místo to vidíte dneska? 2 vyššie. 2 vyššie, hej? Dobre, dobre. Iné nepríjmame. To je po našu úroveň. To je jedno, toto mi dajú veľa. Katka, to je moje. Tam je meč. Ale skúsi sa ti dole tak práve, dobre? Vedľa teba. Toto? Dikta lavička. Je to fajnové, drahé. No takže na kraje. Ó, a tu to vidím Hypernova, to čo má byť? Značku nie. Prosím vás. To nie, ale to, že to pochádza z Hypernovy, to ma zarazilo. Nemali, to ma zarazilo. Ale že to vôbec obchoduje, že od nejakého domáceho výrobcu. A čo, kde si prasu zabijeme, chápeš? Však to treba celý rok na tom pracovať, na tom guláši. Zabíjame prasa v zime, ale... Na to pracovali od piatku po obede, vieš? Aha, Roni. Obede a povede. Roni Cucák. Po obede a ostrepe sme išli. Anička, odchod ma. Tuto... Pozrite, jak robím. Anička, jak to mám krájať? Toto vystrihnem a radšej nechám tú fázu krájania iba tam. Jak to mám krájať? No daj si plátok a potom tu máš také malé fotky. Máme cibulku o tom? Dáme cibulka. Kuchár, povedz nám, aké triky používaš pri varení, aby si vyhral to prvé miesto. Hlavne musí byť bez čapice. Však je bez čapice, pozerám. No, to je tá. Hlavná podmienka je splnená, dobre. A čo ešte okrem toho? Musí to byť varené z láskou. S láskou, kuchyni. Ku komu? Kuchyni. A musí to zostať v rámci rodiny, pozerám. Že rodina kraja meso, ostatní také podradné činnosti robia. Kto umí, ten umí, víš? Áno, jasné. To nemáme príliš hovorčivý tým, ale to myslím, že tuto to bude lepšie. Poď, lebo už to je hnedé. Alebo to mám len také okuláre. No jak blondína to bolo práve. Dobre to je. Dobre. Daj si rýžové. Čo na to hovoríš, vedúci? Čaj, ja som guláš tiež nikdy nevaril, ale... To z sa nechval. Mám rada cibulku, ja by som bol spokojný aj s tým. Urobte si masný chleba. Nie. Nechcete? Počkáme na pekačky, môžeme sa aj opäť. Keď chcete masný chleba s cibulou, vám urobím. Čo ty, že si krát? Ale nejaké emócie tam nevidím. Daj dole okuliare, Anička, nič nevidím pod tým. No však práve, ja potrebujem tie emócie mať na tej kamere natočené. Šíšte. Ja to dokážem, morkačka. Tu vidím, že z nejakej jedálne ukradnutá miska. Nie, nebudú. To je také dojemné, tento guláš. Ďakujem. Vždy sa tu stretneme v takom hojnom počte. A toto ako nabíram? Tak, normálne, že seriózne. Ale Kuby pred nami takto. A to na Vianočných trhoch toto predávajú. Tak dúfam, že sa to bude pýtať volačo. Stanov si cenník, Anička, to nemôže takto len tak. Kaž, poďme otvoriť guláš, ako je na tom. Akorát to pomýšľajte. Diagnóza, Guláš má teraz pekačky. správne zloženie, pretože nie sú tam zemiaky. A počkaj, ale už sú rozvarené tam, alebo budete dávať neskôr? Najlepší guláš je bez zemiakov, kto bude jesť zemiaky?
Hej? Urobíme fotku rovno, keď ste to pri tom. Ale tie špekačky neukazujte. Tak vážne, to vyzerá veľmi zaujímavé. Potrelec! Dones nejakú, dones jednu misku. Ochutnajte. Amárenie, to je výborné. To je lepšie, a to je výborné. Prepelička. Treba byť sponzor na beach volleyball turné. Tento je dobrý. To je tako z morky, pozor, to je Jeronimo. Poďte na namerečku. Čo vy pijete? Koľko je hodín? Čo sa týka gulášu? Neviem, ešte som sa nedostal k jadru veci. Dobre, takže nič, zatiaľ neboli... 100% ako. Guláš je za jedna. Neviem, či to má na prvé miesto, ale je to dobrý, veľmi dobrý gulášik. Pošli ďalej. A Verinka? Aký je zatiaľ? Ešte som ho nepočula. Tak si dá nejaký priama reakcia. Opáli. Áno. Detálna ústa, poď. Je to vrele. Moc vrele. Nie, dobre to je. No, Chuťovo je dobrý. Ja ešte pobehám po ďalších ľuďoch, akože tiež s každou koštovkou, ale akože je dobrý, má na také 5. miesto má. 12. Akože klobúk A to je sú to? tu. Keďže akože, čak poviem pravdu, nie? Koštoval som aj lepšie, ale tak dovie, ak sa im skazili potom, neviem, na konci. Nikto nie je len kuchár. Ale akože chuťovo je dobrý, vážne, chuťovo je dobrý. Dušan? To bola Anička, už aj ho bere. Komentátorka. Iba, čistý PR agent. Dajte ho dole. Jaké skúšobné zloty, čo teraz ťahli? Budeme chodiť náhodne ku každému týmu, nepovieme ku ktorému ideme prvému, my sami si vyberieme niekoho. Akož dovi, no možno, víš, čím sú vás rozhodcov, tým vás chuťový bude, takže ťažko povedať. Dobre, a teraz pán kuchár. Vyjadrujem k tomu. Vieš to byť ty Kuchárovi vždy chutí najlepšie, nie, Maťo? Podľa mňa najlepšie, tak. Áno, a to už je len konkurencia potom. To už je len Lebo konkurencia. som hovoril, podľa mojej chude bude. Takže chuťové je dobrý. Takže na 3. mieste je 6. To sme my! Mne to dlho trvá, ale 6 je Rotak, Rotarak, Maďarovská, Nemkiová, Marika, Lehoťaková, Janka. Takže požiadam, poďte k nám. Ceny odovzdáva hlavný hodnotiteľ. Má to všetko na svojich pleciach. Keď si za to zodpovie, tak nech. Takže babi sem. Nejaká šéfka. Gratulujem. Je? Ešte raz? A tak do éteru, babi, zvedavá otázka, lebo ja som vám fandil na prvé, pusu dostanem. Od všetkých. Takže nedostanem, tak vám treba. Rádi vás privítame, blahoželáme. No, je to jednoduché. Druhé miesto je 2. A 2 je Vlčice. Ja som zvedavý na toho vlka, lebo v reglemente má napísané, že príde Anička, príde Katka, ale príde aj Martin. Tak Martin Vlčica neviem.
Takže Švelanová Anička, Švelan Martin a Rybarová Katka. Čakáme vás. Takže Anička Švelanová. Takže druhé o rok. Posnažte sa na to. Áno, zapíšte sa potom do toho. Blahoželám. Poškanec žiadny. A o tom išlo. Ďakujeme. No a teraz fanfári, neviem, kto ich zaspieva. A to idem na poslednú stranu. Takže asi nemusím čítať, ale budem čítať. Ešte veľa bolo výrazných a potom bola výrazných. Tiež je to u mňa symbolika. No lebo tento putovný pohár na rok, na jeden rok získava mužstvo s číslom 11. Takže prvá je 11. A 11 sa volá, že Hevenpap. Neviem, kto je čí, ale tak Maťo Kryšák, tam ma drgali, neviem, či Plenta, alebo Plento Igor. A Vrták, kde si Vrták? To je Vrták. Takže... Takže, Ježiš. My hovoríme na 3 roky na kedu. Nie, na rok. Čo sa mi na tom mne osobne páči, lebo tak pozeráte seriály. Igor! Lebo že guláš, nebíčko. Ďakujem vám všetkým, ja viem, že sme to vyhrali za to, že sme jediní tudí. Máte radi hostí. Jak sa tak ja na vás...